Tento film si netrúfa prezentovať Rómov v celej svojej šírke, pretože ich prítomnosť v Európe a na ostatných kontinentoch je veľmi rozsiahla a čo sa týka kultúry, tradícií a vierovyznaní, veľmi rozdielna. Rómovia, ktorých vo filme predstavujeme, sú zástupcovia určitých výrazných oblastí v kontinentálnej Európe, kde žijú. Rozprávajú predovšetkým očami detí. Izolácia. Jesus Bulhar. Jesus sa narodil pred 10 rokmi na okraji mesta Stará Zagora. Štvrť, v ktorej býva, je trochu zvláštna. Napriek tomu, že periféria nesie rovnaké meno ako celé mesto, je v nej celkom iná situácia. V skutočnosti ide o štvrť obývanú výlučne Rómami, ktorým komunistický režim zakázal kočovať. Jesus takmer nevychádza z tejto zóny. Jeho svet je tu medzi týmito panelákmi. Tu trávi celé dni so svojimi kamarátmi. Moja štvrť je veľmi veľká a veľmi pekná. Jesus nikdy nebol v Sofii, hlavnom meste Bulharska, hoci od štvrte, kde býva, je vzdialená len 5 hodín cesty autom. Škola, do ktorej chodí, sa nachádza v srdci tejto štvrte a navštevujú ju výlučne Rómovia. Keď sa ide hrať s kamarátmi, Jesusov deň prejde v pokoji, tak ako mnohým iným deťom. Po krátkom čase, ktorý strávil na námestí, ide urobiť nákup. Často ho sprevádza jeho kamarátka. Dievčatá sú viac zvyknuté na plnenie podobných úloh. Ak Jesus môže, hneď potom si nájde nejakého kamaráta, ktorý ešte zostal na ulici a ostane sa hrať vonku až do večera. Ale dievčatá v jeho veku majú celkom iný život. Musia pomáhať v rodine a vo veku 13-14 rokov sú pripravené na vydaj. Jesusova štvrť má 27 000 obyvateľov. Samozrejme, všetci sú Rómovia. Tvoria 15% celkovej populácie Starej Zagory. V Bulharsku sú Rómovia veľmi početní, od 400 000 až do 1 milióna. Čísla sa veľmi rozchádzajú, pretože o tomto národe bez štátu a bez vlastného územia je zložité mať presné dáta. Na teraz nevidím budúcnosť Rómov v Bulharsku, pretože ich spoločnosť neprijala. Nie sú pripravení do sveta práce a práve toto ich vylučuje zo spoločnosti. Toto je Kašméra, oblasť, v ktorej žijú niektorí z najchudobnejších Rómov regiónu. Žiaden z týchto domov nemá napríklad tečúcu vodu. Najbližší vodovod je odtiaľto asi pol kilometra.
Starý otec so starou mamou sa starajú o 3 deti. Sú to deti jednej z ich dcér, ktorá sa o ne nechce starať. Už 2 mesiace sa sem neprišla ani len pozrieť. Majú len trochu múky a trochu oleja, nič iné. Starky vraví, že má penziu iba 60 eur. To sú peniaze, z ktorých musia vyžiť 5 po celý mesiac. Aj jeho syn už má dieťa. Je tu mnoho detí, aspoň 4-5 v každej rodine. Neraz vyrastali v ťažkých podmienkach. Bosé aj v tej najtuchšej zime, keď teplota na dlhý čas klesne pod nulu. Okrem častých problémov so spoločnosťou sú tu ešte aj problémy s justíciou. V tejto štvrti nevidno veľký pokrok, ale niektoré z týchto osôb majú aspoň strechu nad hlavou. A zdá, toto je malý krôčik, ktorý sa podarilo urobiť. V Magligu je iná situácia. V dedine s 300 domami sa síce nevie, koľko ľudí tu žije, ale je známe, že väčšina detí chodí do školy a že skoro všetci, ktorí tu jazdia autom, majú aj vodičský preukaz. Zmena nemôže byť nariadená zvonku, hovorí im pastor. Niečo musia zmeniť aj samotní Rómovia. V roku 1984 sa môj život zmenil. Stal som sa kresťanom. Predtým som bol alkoholikom, fajčil som. Nestaral som sa o rodinu. Po obrátení sa zmenili moje vzťahy s rodinou aj s ostatnými ľuďmi. Činnosť Salesiánov sa sústreďuje predovšetkým na Starú Zagoru, osadu, kde žije Esus. Už niekoľko mesiacov po príchode kňazov badať prvé ovocie na tých ľuďoch, s ktorými prišli do kontaktu. Tieto deti nikdy nemali možnosť študovať doma. Dnes na to majú priestor, ale predovšetkým našli osoby, ktoré im pomáhajú. Týmito aktivitami sa snažíme naučiť ich trpezlivosti. Je to veľmi dôležité, pretože mnohým z týchto detí chýba schopnosť koncentrovať sa. Po týchto ručných prácach im ponúkame chvíle na modlitbu a možnosť byť spolu, aby sme ich spoznávali nielen my, ale aby sa spoznávali aj oni navzájom. Púskať sa po večeri, po večer. Amin, amin. Isuse Bog ja zgobičam. Isuse Bog ja zgobičam. Isuse Bog ja zgobičam. Esus mal výsadu, že mohol 10 rokov prežiť aj v dome. Keď mu jeho tety, ktoré sa o neho starajú, dovolia, môže okrem hry na gitare aj študovať. Po otcovej smrti ho nový mamin druh nestrpel doma a tak je prinútený žiť u príbuzných. Osoba, ktorá sa najviac stará o Jezusa, je jeho stará mama. Teraz to s ňou však nevyzerá najlepšie. Je po ťažkej operácii a Jezusovi hrozí, že stratí svoj najdôležitejší oporný bod. Jezus je pre mňa všetkým. Teraz žijem len pre neho. Jezus aj môj hluchonemý syn sú stále pri mne. Taj se obаждаше на мене, аз носех Исус да го видя баща му. V Bulharsku je 82% populácie pravoslávneho vyznania, zatiaľ čo 12% obyvateľov sa priznáva k islamu. Ostatné kresťanské cirkvi tu pôsobia len v malej menšine, katolíci netvoria ani 1%. Všetky vierovyznania však zjednocuje túžba po spoločnom dobre. A tak malé predstavenie po omši, ktoré pripravili deti, môže byť mimoriadne významnou udalosťou. V
skutočnosti je to poprvý raz, čo Rómovia pripravili predstavenie a Bulhári asistujú. Asi aj vďaka tejto udalosti sa podľa Esusa stráca zmysel deliť sa na Rómov a Bulharov. Rómovia? Neviem, kto sú to?